Ahojte, príjemný silvestrovský večer každému. Je tu spolu s Fortunou štedré autobranie súťaž, v ktorej môžete vyhrať 3 Toyota GR86. Počujete správne. 3 autá Toyota GR86 a 100 skvelých ďalších cien. Súťaž prebiehala posledných 6 týždňov, počas ktorých Fortuna vyžrebovala 103 držiteľov zlatých tiketov. A práve z týchto 103 držiteľov zlatých tiketov som ja, Fortunom, oprávnený vyžrebovať 3 z vás, ktorí vyhrajú nadúpanú Toyota GR86, ale aj 100 ďalších cien. A keďže si všetci dobre uvedomujeme, že sa jedná o naozaj veľmi hodnotné ceny, musíme privítať aj pani notárku Luciu Haspel-Dobrovodskú. Dobrý večer. Dobrý večer, pozdravujem. A pani notárka dohliadne na to, aby všetko prebehlo podľa pravidiel. Áno. A je to tu, je čas vyžrebovať 3 z vás, ktorí vyhrajú skvelú Toyota GR86. Tento prst bude zodpovedný za skvelý, šťastný nový rok. Poďme hneď na to. Prvý výherca auta je držiteľ tiketu, zlatého tiketu číslo 97. Poďme hneď na druhého výhercu. Druhý výherca je držiteľ zlatého tiketu číslo 43. Gratulujeme. Už len jeden z vás, čiže poďme hneď na to. Tretí výherca je držiteľ zlatého tiketu číslo 30. Srdečne gratulujeme. Pani notárka, musím sa spýtať, prebehlo všetko v rámci pravidiel súťaže? Áno, osvedčujem, že žrebovanie prebehlo v súlade s pravidlami súťaže.